Na 2021 je nedeľa teda. No a nebudem sa, ako je to smutné. Práve sa dozvedel, že včera v noci vraj vykradli Dominiku Cibulkovú, našu slavnú tenisku a tak ďalej, prezentujúcu sa na verejnosti okázalým životným štýlom, nadštandardnými majetkovými pomermi a tak ďalej. To, že tiež bola vyšetrovaná na kov, to môže vynechať aj v minulosti pre všelijaké podivné prehrané zápasy a tak ďalej, alebo umelo produkované, hej, o tom sú záznamy. No, to není podstatou dnešného vysielania, že či iba z tenisu sa dali zarábať peniaze ako poctivého. Ale musíme si povedať jednu vec. Berme to, že je nedeľa, že je to na srandu, hej. Už asi 2 týždne, kde 2 týždne, 3 týždne, 18. je dneska, 19., čiže 1. septembra bolo v Bratislave podujatie ku dňu ústavy Slovenskej republiky, bol tam Vasky, boli tam fanúšikovia, všetko možné jeho, hej. A tam natočil jeho vtedy toho času londýnskeho Vasky Jugenda, hej, menom osobný Marek Vaculčiak a jeho priateľku, ktorá mala nejaký zdravotný problém a tak ďalej s Krupom, hej. No a Vasky si z toho robil srandu, posmieval sa, hej, a že on, aby to simuloval, že on chce pomôcť, tak to si ju jednu z davu vybral a excesívne, ako mimoriadne silno ju zobrazoval, hej, že on chce pomôcť a tak ďalej. Proste, to ako keby ste vybrali z davu niekoho, dáme tomu tučného a budete hovoriť, že vy budete zabezpečiť diabetika, ako diabetológa alebo nejakého trénera, bez toho, aby ste sa opýtali, či mu vadí, nevadí, že je tučný a budete ho ukazovať. Pozrite sa, tu je nejaký tučniak, hej. A ja chcem, aby on schudol a ja mu to doprajem a tak ďalej, hej. A on chudák, hej, alebo má krivé nohy, alebo čo, alebo nejakú vadu. Hej. A bez toho, aby sa Vasky ho opýtal, alebo tej konkrétne túto dievčiny opýtal, že či jej treba pomôcť s chrupom, že či jej treba to, tak ju poťahoval po verejnosti, posmieval sa, robil si srandu, hej, a hľadal akože jej zubára, hej, že on jej chcel pomôcť. Lebo že idú svadbu robiť, ale očividne ten kontext bol jasný, výsmev, posmievať sa a tak ďalej. Hej. No ale čo chcem povedať, Vasky k tomu urobil špeciálne video, to bolo niekoľko dní potom, keď ja som sa ohradil, že prečo tú osobu tak cieli, hej, lebo Vasky sa robí hrdina, že chodí do ulic a tak ďalej. A jeho jediný výstup z toho dňa, z dňa ústavy, bolo nie, že by povedal niečo k politikom alebo čo, ale že tu nejaká dievčina, že on ide pomáhať s nejakým chrupom a tak ďalej. No. Tak následne urobil video s Dominikou Cibulkovou a porovnal túto bežne pracujúcu ženu, hej. Možno z chudobnejších pomerov, neviem, hej, alebo skromne žijúcu, hej. Nie dosahujúcu taký štandard, aký má Dominika Cibulková. Tak porovnal, že aké má zuby Cibulková, aké má zuby ona, že on by chcel rovnakého zubára, ako má Cibulková, zabezpečiť jej. Hej. A začali tam porovnať s zubami. A takisto, že on by chcel o Dominike Cibulkovej získať šaty svadobné, aby mohol dať tejto dievčine, tej skromnej dievčine, hej, ktorá nemala šaty, alebo nemá také možno finančné možnosti, lebo tie šaty boli určite drahé a tak ďalej, že on by chcel šaty Dominike Cibulkovej dať tejto dievčine. Hej. No a teraz tejto dievčine. A bez toho, aby sa pýtal proste. Hej, keby už o to išlo do detailu, tak Vasky predovšetkým mal povedať, že nech sa vyzbierajú fanúšikovia, alebo to, že je to poskytno a tak ďalej. Hej. Proste je zlomyselný ako stále. Nebudem sa k tomu vracať. Som povedal, že o Vasku mu nechcem točiť videa. Ale vidíte, čo život prináša. Život priniesol, že vykradli byt Dominiky Cibulkovej. No, a ja som sa, ja keď si uvedomil, aké to sú veci, tak nakoniec, že išiel ten páchateľ včera do bytu, minulý vykradli chatu, teraz vykradli byt Dominiky Cibulkovej. A tak keď som si uvedomil, že tam možno mala tie svadobné šaty, nie? Ktoré Vasky zháňal, že či nejaký onen, jej ukradli ešte povedia, že či neboli šaty jediné, čo zmizli z bytu.
a povedia ešte na Vaského alebo nejakých jeho fanúšikov, že išli, aby dali šaty tej Vaculčiakovej priateľke. Tak mi to prišlo také vtipné, že čo sa tu deje. A že ešte Cibulková môže byť rada, že ju niekto nechytil a nevytrhal jej zuby nejaký fanúšik, možno keby to urobil tie šaty. No. Tak, ako také, tak to som ja chcel povedať, že aké dve veci sa tu dejú. Tak aby to nebolo také, že chytia nejakého feťáka a povedia, že videl video Vaského a že chcel zobrať jej šaty. No. Je to ako primitívne, keď nepozná niekto kontext toho, čo to hovorím, ale keby ste videli, čo Vasky tedy urobil za video, tak to presne sa do toho hodí. Do toho sa hodí, do toho kontextu Vaského, aj keď tá krádež tým vôbec zrejme nesúvisí, ale keby náhodou, tak to by bolo absolútne smiešne. No a tu chcem povedať jednu vec. Tie byty sa vykradajú stále. Hej. Si všimnite, na Kolíbe, v Starom meste, ja by som tam ani nebýval, tam sa vykradajú domy, byty, tu chodila taká albánska, bulharská mafia a za autami v noci pustili vám plyn, vykradli vám byt. Hej. Tu už iba nadväzujem na tú vec, čo teraz hovorím. Čiže o to horšie, keď žijete ešte okázalým životným štýlom, na vás silia všelijaké vykradacké gengy. Hej. Preto zmysel, môj názor je taký, že zmysel žiť už v Starom meste, na Kolíbe a tak ďalej, to je mimoriadne rizikové, môžete tam mať aj zabezpečovacie systémy, vidíte, všetko prekonajú, nemajú žiadne zábrany. Hej. Však boli aj tieto prípady, však môjho známeho vykradli, kedy pred rokom či pred dvoma, tam nejakých 600 000 šperky, všetko vykradli. 3 roky už je to tomu asi, nie? Hej. No a taká doba ide, proste, že tie krádeže sa zintenzívňujú, cieľia byty, kde niečo vedia nájsť. Preto hovorím, že niekedy je menej viac, ako jak ukazovať veľa, tak ukazovať radšej menej. No a kto vie, čo tam bolo, tak uvidíme, lebo to je častá informácia, čo všetko z tohto bytu pani Cibulkovej zmizlo. Ale keď tam budú tie svadobné šaty, tak toto sa nedá vymyslieť. Keď tam budú svadobné šaty. A keď zmizli iba svadobné šaty, lebo ja keď som chodil na základnú školu, som mal kamaráta, ktorý mal ako sklony ku kradnutiu, kleptomanii a tak ďalej. Však ja už som bol vlastne vyšetrovaný jak žiak druhý alebo tretieho ročníka základnej školy. A vtedy vykradli v triede, triedu vykradli. A jedine, čo zmizlo z tej zamknutej skrine, bolo asi 20 korún československých vtedy. Hej. A vedľa bola kopa tisíciek a iba 20 zmizla, hej, alebo 20 alebo 30 korún zmizlo. Polícia, ráno idem, toto vypočúvanie, hej, maloletého, vtedy sa neštvali, že vôbec nepýtali, že či nejakého rodiča zavolajú, alebo čo, hej. No, tak sa zistilo, že to bol ako spolužiak, ale ako dobrý kamarát aj všetko. Ale to chcem povedať, že niekedy tie krádeže sú také čudné, že miznú nižšie veci hodnoty, jak veci, ktoré sú tam. No. No a čo chcem ešte povedať? To, že s Vaskom je to ukončené, to je v poriadku. Teraz točí na mňa nejaké videá primitívne, hej. Prirovná ma tam k nejakému, že mám nejaký psychický problém, že s riadením, že ja všetkých podmaňujem si, alebo takto to myslel. Že som nikdy nedovolil, aby sám režiroval show tak, že tak. Hej. Tak áno, lebo však nikdy nemal obsah, že tam iba chcel to krv a všetko. Tak všetko som zakazoval od začiatku, hovorím. Ja nebudem s tebou vysielať nejakú tak, že tak, aby tam išli veci. A iba tým, že sa to vlastne ani nemohol do toho zasahovať, hej, lebo tam žiadny scenár neexistoval, tak to vlastne tak dlho to aj existovalo. Hej. Až dokedy v skrytých chvíľach niekedy povedal veci, ktoré nemal, a tak to išlo. No. Že nás dávali do väzby za hrubú neslušnosť. Hej. Čiže nech si Vasky režiruje sám. Znova mu to opakujem. Nech mi to nevyvoláva, že on chce vysielať. Hej. Že chce vysielať, že chce obnoviť tak, že tak. Tak, že tak je minulosť, doktor Vasky. Keď niekto ste jeho blízky, mu to vysvetlíte. Tak, že tak je minulosť. Treba ísť ďalej. Proste každý robíme dobré kroky aj zlé kroky, tam sa už nikdy nevrátime, Vasky. Čiže to si zapamätaj.
No a som zvedavý, jak to bolo s tou šatami Dominiky Cibulkovej. Jaj, to. Čo tam tu píšete? Čo mi tu píšete ešte? Takže, že Cibulkovú vykradnú 2 týždne potom, jak Vaských se jej šaty, tak toto sa nedá vymyslieť. Koho to zaujíma, čo tu splietaš, Daňo? No však nikoho, tak nekúkajte, odchod. Jaj, toto je... Hovorím, toto je kanál Martin Daňo, ktorý sa postupne presúva na Gin, lebo tuto není ani monetizovaný. Nechcú mi to obnoviť, aby som mohol mať príjem z reklamy, nič. Takže tu je 52 tisíc fanúšikov takmer. Bohužiaľ, neviem ho používať, tento kanál. Tak si tu robím také súkromné veci. No. Čo, keď to má prsty Vaculčiak. Vaculčiak není zlodej. To sa, ne, to sa nebávam. Skôr niekto, čo by mohol vrhnúť tieň na Vaského, že podnecuje fanúšikov a tí chodia robiť zbojstva. Hej? Tak jedine na to by mohlo byť podozrenie. No. Takže. Melešovci sú úplne špička. Hej, gang Melešovcov, jak ich volám, Melešovci, gang, lebo tam ich je niekoľko chlapcov, ktorí, a vôbec nie sú hlúpi, ako, hej, ktorí vedia argumentovať, ktorí sa nenechajú odbiť, len Vasky s nimi nevie argumentovať. Že vraj s nimi ide urobiť video, tak som zvedavý, bo dneska som posiel 3 videá, iba výstrihov, telefonátov, hej, nič som sa tam nedával, svoje myšlienky, nič. A už mi volá Vasky, že ide robiť o mne dneska zase nejaké video, tak nech si robí videí, koľko chce. Ja mu len doporučujem, aby prestal klamať v tých videách, lebo klamstvo nikdy nezostane nepotrestané, Vasky. No. Takže profituje, Vasky profituje, že vždy ma dá do titulku, no to je celé. Hej. Takže netvor Vasky. Keď ja som jeho krstiatko, tak Vasky je netvor. Sociálny netvor, ktorý si vytipoval nejakú nevinnú ženu, hej, a cieľil na nej na proteste. No a prichádza ďalší týždeň. Tento týždeň bude veľmi ťažký týždeň, keď ešte mám ukončiť túto reláciu. Dneska som pozeral dianie v politike, hej, zatiaľ všetci sa robia, že nič sa nedeje, ale zdá sa mi, že sa bude diať. Toto bude veľmi, tento týždeň a možno budúci týždeň, čo príde, bude veľmi tvrdý týždeň. No, nechcem predbiehať, ja iba predpokladám, no, uvidíme, čo to bude. Lebo tie veci, hej, lepší zhovor, že sledovalo to auto, zase dneska na televízii, že sledovalo auto, že má nafotené, hej. Ja len by som sa opýtal, či má nafotené, kto sedel v tom aute, či tam nesedelo jeho svedomie, alebo, nechcem byť sprostý, ale duch toho mŕtvého. Hej. Aj, sú to veci. Každý môže robiť chyby, i ja môžem hocikoho sa stať, nešťastie a tak ďalej. Len proste ľudia nenávidia. Hej. Keď dneska robili prieskum hodnovernosti, dôveryhodnosti pána Žilinku voči Lipšicovi, tak samozrejme vyhral pán Žilinka. Ľudia nenávidia takéto veci, hej, že niekto tak cez mŕtvoly sa derie, nehovorím to zo zosnulého pána, ale že nech sa deje, čo sa deje, všade ho posúvajú, dávajú mu preverky bezpečnostné, rýchle, toto, tamto, no uvidíme. Uvidíme, čo tu ešte vyjde na povrch, lebo toto všetko je normálne. Čo to? A bezpečnostné preverky, aby som úplne zastavil na Slovensku. To bude raz kapitola, lebo aj Šanta dostal za podivných podmienok bezpečnostnú preverku. O tom už mám nachystaného človeka, čo pracoval na Šantovej bezpečnostnej preverke. Tak tam by sa bolo treba pozrieť, že kto loboval za Šantovú bezpečnostnú preverku, čo už teda máme. Nechcem predbiehať, hej. Takže tak. No. Ja môžem byť iba ticho a sledovať to spozdáli. Čo sa tu deje? No. No. A držím palce ešte raz Melešovcom. Možno ja budem ich raz ich cieľom. Hej. Hoci kto sa môže stať ich cieľom, lebo cieľom Melešovcov som pochopil, že sú
všelijaké rozporuplné bytosti, ktoré sa objavujú na verejnosti, ktoré tľachajú nezmysly, klamu, zavádzajú verejnosť, hej, a to môžem vymenovať pár cielených subjektov. Marek Šoln, Michaela Horňačková, Adriana Krajníková, občiansky tribunál, pozostavujúci Jozef Kláni, Milan Lavrinec, Andrej Lavrinec mladší, hej, jeho syn, Meleková, tá oščala, čo oščala Korán, potom ten Lafari, skrátku má, čo je agresívny na policajtov. Ja sa čudujem, že stále ho chodí po uliciach, hej, Lafari, ale na Lafariho, hej, alebo Fari, Slovaky, alebo jak sa volá. Môj názor, že to je agent policajný, nasadený medzi občiansky tribunál, lebo si všimnite, že ak príde policajná kontrola, taký malý, tučný, agresívny, vždy im ukáže nejaký preukaz a ide sa ďalej. Hej. Čiže tam by som sa bol pozrel, hej, že kto je to v skutočnosti. Bavolár, ďalší takýto. Hej. Potom, čo títo teraz, Anna Mruzová, čo tu tí antiočkovanci po protestoch chodia. Ďalej taký Milan Jakub, alebo taký, čo sa teraz v poslednej dobe ukazuje. Hej. Marta Valen by mala byť ich cieľom, podľa mňa tiež, lebo tá je tiež podivná. Ako tá, no nechcem hovoriť zatiaľ, že čo som počul, že čo vraj. Hej. No a teraz nakoniec aj Rudolf Vasky, lebo sa nevie spamätať. No a ja sa obávam o Rudolfa Vaskeho, že sa bude ponárať v tom, že som skončil tým spoluprácu. Vidíte, zase mám o ňoho obavu, no, že psychicky mu to ublíži. Lebo aj tú kritiku, ktorú ja čo voči nemu mám, a to nie je žiadna zlá kritika, hej, alebo čo, tak vždy je trochu oné. Potrebuje sa potúžiť, aby to počúval a tak ďalej. Hej. No, ja mu doporučujem, nech si robí svoje veci, nech sa nestará tu o mňa a tak ďalej. Lebo sa mu to vypomstí zbytočne. Hej. No a ďalší títo všelijakí aktivisti, čo tu chodia, otravujú. Hej. Na tých, tom treba Melešovcov podporiť, hej. Že ukazujú iba pravú tvár. Oni iba vystrihnú ich videá a dajú na internet tie najkrajšie pasáže. Veľmi dobrá bola, jak bol tento Kláni, hej, z občianskeho tribunálu a hovorí, že kto nemá v palici, nosí ruško na ulici. Hej? A sami nosili ruška na ulici, to bola bomba scéna. Alebo ktorá tam bola taká. No kvantum zaujímavých vecí. No. No dobre, nebudem to ďalej predlžovať. To som vám chcel povedať, že mi prišlo smiešne. Že vykradli Cibulkovú, keď Vasky chcel šaty Cibulkovej. Tak dúfajme, že to nebol naozaj nejaký fanúšik, že išiel ukradnúť šaty a ráno budú pred domom v škatuli zabaleného pána Vacúšiaka. To by som sa nemohol dosmiať. No, a o tých zuboch radšej pomlčím. Vlasky, nerob si ľudí, srandu z obyčajných ľudí. Máš tam politikov, tak tam si to cieľ, hej, a nechaj ľudí na pokoji, lebo Vlasky sa dostal do štádia, že už sa nevie nadniesť na to, že niekto mu prikazuje vymazať video, alebo čo. Hej. No, a na tom, na zbytočnosti úplne bude horieť. No. Pekný večer, pekný deň. Toto je na kanáli Martin Daňo. Kto chce vidieť objektívne informácie z terénu a všetko, kde teraz ideme. V útorok napríklad bude prerokovanie podnetu o horálkach. Horálky, propagácia horáliek, kde som ja prvý podal podnet, potom po mne podal podnet, však máme celý spis, podal podnet, člen výboru pre nezlučiteľnú funkcii, Ďurica, hej, spevák Ďurica, hej, takže v útorok o 12.30 začína výbor, je tam niekoľko bodov na prerokovanie, čiže ten náš bod prerokovania bude možno na pretrase okolo 15-16 hodiny. Ale čo je zaujímavejšie, a toto je mimoriadna informácia dnešného večera, ja už na tom pracujem. Robíš na čo ja vám mohu povedať? Nie, nepoviem vám ju. Zistil som niečo absolútne šokujúce. Dneska neviem, či stihnem, už budem unavený večer. Zajtra musím zavolať 5 poslancov Národnej rady. A možno bude stačiť iba aj prvý, komu zavolám. Možno dvaja, traja. Prvý, predpokladám ten piaty. Minimálne ten piaty, hej, keď je ten niekto z nich skorej, nám povedia takú informáciu, o ktorej ste doteraz nevedeli a ktorá doteraz je ututlávaná pred verejnosťou. Hej. Tak zajtra
idem obvolať pár poslancov, alebo kolegyňa dáme nech obvolá, jej pošle mail. Budete šokovaní, čo sa odohralo, alebo čo sa deje v parlamente. No, nechcem predbiehať. Dobre, súvisí to s výborom pre nedlučiteľnosť funkcií a o tých, a vlastne čo ide pre na tie horálky, že propagovali horálky úplne choro, že prišli a zobrali horálku a hovorili, ja jem horálku, ja nejem horálku, vtedy čo prišiel prezident tej firmy, majiteľ tej firmy, sedí tam a hovoril, že neočkovanci by mali sedieť doma. No, ale vidíte, to je ten podnet, ktorý som podal zase ja. Som zistil niečo šokujúce, a až teraz mi to došlo. Včera mi to došlo, nechcel som cez víkend byť sprostý. Včera mi to došlo, mám nejakú mimoriadne závažnú, šokujúcu vec. Zajtra dooverujeme, aby bola objektívna. Tak na kanály Gin, choďte teraz, všetci, čo toto sledujete, Gin Media kanál, hej, také žlté logo uvidíte na YouTube Gin, dajte sa, prihlásiť sa na odber. Musia sa tam už aj členovia za 90 centov mesačne, keď to chcete podporovať a tak ďalej, alebo za 4 eur, za 20 eur, tam sú nejaké členstva už aktivované. Tak zajtra uvidíte, čo sa deje v parlamente, o čo vám doteraz žiadne médiá nepovedali, lebo sami to nevedeli a sami nevedeli na to prísť, na čo som prišiel ja. Tak vidíme sa zajtra, dobre? Pozdravujem pani Cibulkovej, ktorá je na dovolenke. Prajem dobrý návrat, dúfam, že šaty sú neporušené, že nebudú niekde unesené na svadbu pána Vaclušiaka, alebo donesené k Vaskému, že by ich osobne odnesol k Vaclušiaku. A všetkým vám, hej, radšej žiť skromnejšie, jak riskovať vykradnutie. Hej. No. Takže tak. Vtedy s tým plynom chodili aj z Klovsku, vtedy uspali a vykradli dom, niekedy si pamätám. Hej. Vtedy raz policajti v kuse chodili a nevedeli si dať rady, lebo chodila taká dodávka alebo nejaké autá po starom meste, po kolíbe. Hej. A dali hadičku cez okno, uspali vás, aj psa vám uspali, vykradli byt a odišli. Hej. Také vykradacké gengy. Ale väčšinou sa orientujú tam, kde sú drahé domy, hej, zase treba povedať. Hej. Takže nemá zmysel už takto bývať. No. Tak. A hasičom, čo zasahovali a všetko, držím palce a vidíte, aj toto vychádza za dobré, čo som robil tie videá o tých automobilových pretekároch. Mali teraz zase zjazd pri Spiskej Novej Vsi. Na Fiatoch policia zasahovala, niekoľko im udelila pokuty. A dneska ten koza Bobkov, rodným menom Daniel, David Matejíček, už bol na okruhu pána Konopku, u profesionála, u špičkového pána Konopku. Už testoval auto na okruhu. Už nie na diaľnici rýchlosťou, ale na okruhu. No a držím všetkým policajtom palce, čo si budú dať vedieť robiť s takýmito Matejčkovcami, Bobkovcami, alebo týmto, čo hovoril, že prežil ťažké časy, že sa bál a že vlastne adrenalín mu teraz dodáva nový štýl života, ako rýchle jazdy a všetko. Tento Donato, alebo jak sa volá, z sociálnej siete. Hej. Hej. Čiže tu nie je žiadne fast and furious, ako žiadne rýchlo a zbesilo, aby sa chodilo po ceste a orozovali ľudia. Hej. To si robte na okruhoch, ale nie na civilných cestách. A na to tu je policia, aby voči takým zasiahla. Hej. A keď dostal aj 400 eur pokutu, tam včera jeden, hej, neviem, či to bol Bobko alebo ten Donato. Keď dostal pokutu, a bola že nízka, že mali urobiť, čak áno. U nás je tak, že radšej mu dajú teraz pokutu, potom druhú, treťú a dúfam, že teraz zostíhajú za všeobecné ohrozovanie, ak to bude pokračovať. Hej. Lebo to všetko je do karty vodiča, až to môže vyúsiť trestné konanie. Ja preto ich chcem vystrihať, lebo je to nepríjemné potom čeliť trestnému konaniu takých pretekárskych vodičov, že radšej nech sa spamätajú, nech neohrozujú životy, lebo to už bude neskoro, keď niekoho zrazia na ceste. Nech si to idú. Keď zarábajú na videách, na reklamách, nech si zaplatia okruh raz za týždeň, tam nech sa vyjazdia, vyšantia, ale ich nechodia 250 cez dediny a 318, 316 po diaľniciach. Hej. No, a vidíte, policia na základe vašich listov, na základe mojich videí si to všimla a už zakročila. Čiže treba pochváliť policiu, že nie je ľahostajná, ale treba ja ich aj poprosiť, hej, aby išla ďalej v tomto smere. Hej. Lebo vedia robiť, keď sú, len treba ich v tom podporiť. Hej, v ochrane životov ľudí na cestách.
a druhých policajtov a druhých odvážnych prokurátorov treba podporiť v tom, že tu čistia tých, čo sa tvárili, že tu čistia. Hej. O, a aký máš názor, že tu vyšetrovateľa z každý očistec sú vo väzbe? Hovorím, ja nemám žiadny názor. Hovorím, čistí sa to. Čistí sa to. No, napíšem ešte. Pozriem, čo tu píšete. No. Takže tak. Takže. Tak. Pekný deň, večer. Podpora www.gympress. Podpora. Áno, vidíte, posledná veta. Dneska som pridal možnosť podporiť cez bitcoiny. Zatiaľ neprišiel ešte ani jeden. Ani desatina. Hej. Cez bitcoiny a cez Ethereum. Dve virtuálne meny som pridal. Či keď pôjdete na Gym podpora, už to tam máte zoradené. Hej. Zaplatiť cez platobnú bránu, ak máte bankový účet na Slovensku, cez platobnú bránu alebo kartu, hoci akú. Potom máte tam podpora cez PayPal alebo podpora priamo poukazom. Tam máte výčet našich bankových účtov aj v eurách, v dolároch, australských dolároch dokonca, aj v GBP, ako v anglické Libre. Tam máme účty, takže tam máte 4-5 účtov. Tiež tam máte PayPal a potom dve virtuálne meny Bitcoin a Ethereum. Hej. Čiže to som vylepšil, tak ďakujem za podporu. Hej. A hlavne na www.gympress podpora. Tak. No a toto tu zatiaľ udržiavam trafik na kanály Martin Daňo, lebo uvidíme, či aj Martin Daňo ešte raz ožije ako kanál. Zatiaľ sme na tom Gym Media, Gympress, keď pôjdete na YouTube, tam si dajte odber. A ďakujem vám všetkým, lebo vašou podporou, či finančnou, či morálnou, alebo zdieľacou, napredujeme ďalej. A to ešte neviete, čo všetko máme v rukave. Čo máme všetko v rukave? Dúfam, že dneska v noci dokončím video o pánu Žilinkovi o tom, ako sa stal predmetom útokov. Mediálne stádo! Ja sa zdi tak rozčulím, kurni, ak toto si uvedomí. Mediálne stádo, ako už vopred utočilo na Žilinku pred dvoma týždňami, keď nepustil Todovu. To bolo všetko vopred starostlivo pripravené, útok na Žilinku. Hej. Čiže tam na demoralizačný útok Žilinku to bol pripravený. Keby nebolo tých Todovcov, lebo mnohí nesledujú moje videá a tak ďalej, keby nebola Todová, vtedy robila ten humbung a mediálny parlament, tak dneska nemá dvojnásobný vyšší počet dôveryhodnosti oproti Lipšicovi Žilinka, ale 5-násobný, hej. Len mu to nakrivili tieto mediálne beštie, ktoré nenávidia Žilinku. Ale že on nie ide o to nenávidieť Žilinku, že oni nenávidia Žilinku. Oni milujú peniaze a tých, čo im platí peniaze, aby vytvárali dojem, že treba nenávidieť Žilinku. Lenže my ochránime Žilinku. Každý poctivý slušný občan tu ochrání Žilinku. To je odkaz dnešného videa. Idem, majte sa.